taxi, prosím. Dobrý deň, môžem poprosiť taxík na ulicu Mietaka 13. Ešte raz, aká ulica? Mietaka 13. Dobre, za 3 minúty som tam. OK, budem dole, ďakujem, dovidenia. Zdravím. Ahoj, Vladko. Jaro, čo ti drbe, more? Čo robíš za volantom? Však si slepý? Čo si prestal hrávať? Tam vyplácajú, alebo čo? Vyplácajú, bimbo. Chodím hrávať každý pátek sobotu. Ale víš, jak je to dneska, Vladko? Musíš robiť love, či si hluchý, slepý, alebo bez ruky. A jak šofíruješ, more, keď nevidíš? Vladko, ty nerob zem na debila. Ja sa ta pýtam, že prečo išlo ko sladkosti, keď máš cukrovku? Ale ja nemám cukrovku, Jaro, ja som zdravý. Až, bimbo, bol si u doktora? A na čo by som tam išiel? Až bimbo, bol si u doktora? Ne, nebol som. Vidíš to, Vladko? Nehovor hopkým, nepreskočíš, kamarát. Dobre hovoríš, Jaro. Zeber ma do štúdia, prosím ťa. Dobre, zadol si.